Mondo 2008. Bol som požiadaný, aby som vyhlásil výsledky, takže vážení Jasenčania, Demenovčania, až zoberieme to až na tri domky všetkých, vás vítam pri vyhlasovaní výsledkov 4. preteku medzinárodných majstrovstiev Slovenska Supermoto. Na treťom mieste sa umiestnilo štartovné číslo 81 Aleš Kencel z Českej republiky. Poprosím po rebríku, ešte vlázeš. Na druhom mieste veľký bojovník, štartovné číslo 100 Attila Zajačko. Zo Slovenskej republiky. Na prvom mieste štartovné číslo 10 Juraj Buker. Juro! Takže ešte raz. Tretie miesto Česká republika. Štartovné číslo 81 Aleš Kencel. Druhé miesto štartovné číslo 100 Attila Zajačko. A prvé miesto štartovné číslo 10, to je ten sympatiak, ktorý práve prešiel okolo mňa, Juro Bukert. Takže sa nedočkal, trápi ho rodinný problém, ospravedlníme ho, pohár odovzdáme dodatočne. Ešte je tu, ešte je tu. Áno, áno, to je ten tam pán v tom zelenom tričku. Raz, dva, raz, dva, raz, dva. Pozbudíme, potlesk, potlesk. Raz, dva, raz, dva, Juro, raz, dva, raz, dva. Vidíte, chudačisko, aký je dobitý, ale on sa vráti. Keď budeme organizovať, on príde. Takže víťaz, štartovné číslo 10, Slovenská republika, Juraj Buker. Stihol. Burker. Potlesk pre víťazov. Čest aj porazeným. Foto pre foto, foto, áno, úsmev pre foto. Výborne, trošku dáme, zdvihneme tie pohárky, nehábime sa. Super bomba. Ďakujeme. Keďže sme mali len jedného juniora, musíme vyhlásiť jedného juniora. Super.